Jo, čau všetci, dneska vás vítám pri novom videu a dneska dávam také otázky, vyznanie mojej sestre. Dobre, tak ideme na to. Takže máme 18 otázok. Takže, kedy si sa naposledy pokakala? Neviem, asi keď som bola malá. Dobre. Od 1 do 100, ako by si ohodnotila psov? 100, najlepšie. Dobre, to som čakal. Ako chceš... Nie. Ako sa cítiš teraz? Teraz? Dobre. To mám hovoriť, no. Máš rada mačky alebo psov? Mám rada aj mačky, aj psov. Dobre. Kedy chodíš spať? Okolo 10:11. Dobre. Kedy vstávaš? O 7. Kedy si sa narodila? 20. augusta 2001. Dobre. Neviem, čo na to nemám čo na to hovoriť. Dobre. Prečo si tu teraz? Lebo si sa ma chcel spýtať pár otázok. Dobre. No. Ako sa voláš? Aj priezvisko, aj meno. Vicky. Priezvisko nemusím povedať. Dobre, neviem. Kedy si dala tetovanie? Ja si ani nepamätám. Možno keď som mala 18. Aha, dobre. Koho máš radšej, mňa alebo seba samú? Teba. Dobre. Kedy si mala prvú pusu? Neviem, možno keď som mala 15. To je 15. otázka. 15. otázka, 15. Kedy si mala prvého frajera? No tak, mala som akože v škôlke frajera, ale keď, neviem, či to rátam. Takže úplne takého prvého vážneho som mala v 16. Dobre. A kedy si mala prvú operáciu? Operáciu? Asi tiež, keď som bola malá. Dobre. No, nebolo to presne 18 otázok, lebo som preskočil tak 2 alebo 3, ale Nevadí. lebo to nebolo dobre. A to je koniec. Ako chceš, aby ti pokračoval život, to urobím s mojou sestrou 2, keď bude na tomto videu aspoň 10 lajkov. Takže 10 lajkov. Čaute!